Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. R.K.: Liberáli ženú svet do záhuby. Komu to prospieva? Ďalší pokus o atentát na bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa otriasol politickou scénou. Tento incident vyvoláva znepokojivé paralely s nedávnym útokom na expremiéra Roberta Fica na Slovensku. Smer SD vidí súvislosť medzi útokmi na politikov a vojnou na Ukrajine. Vyzýva na dialog Politické násilie na vzostupe Richard Glick zo strany Smeresdé vidí jasné spojitosti medzi týmito udalosťami, ďalší atentát na Trumpa a zase raz ako inak z politických dôvodov. Presne ako Cintula, ktorý strieľal na Roberta Fica, lebo nesúhlasil s tým, že vláda Slovenskej republiky prestala posielať zbranie na Ukrajinu. Glick pokračuje, aj tento mierový aktivista v Amerike sa zúčastňoval rôznych liberálnych podujatí a protestov za Ukrajinu. Protestoval, protestoval, až kým si jedného dňa miesto Beneru nevzal zbraň. Presne ako Cintula. Média a mimovládky pod paľbou kritiky. Glik ostro kritizuje úlohu médií a mimovládnych organizácií, každý, kto chce mier, dostane guľku. Média a mimovládky, ktoré šíria nenávist proti každému, kto má iný názor, ste spokojné. Po celom svete vytvárate bláznov, ktorý keď podľahnú vašim klamstvám a zlobe, tak berú spravodlivosť do vlastných rúk. Výzva na ukončenie konfliktu na Ukrajine Glik apeluje na okamžité ukončenie bojov, priatelia, nemyslíte si, že by už s tou vojnou aj stačilo. Rusi a Ukrajinci by mali okamžite prestať bojovať a začať rokovať. Vidíme, že okrem stoviek tisíc mŕtvych na oboch stranách to prináša aj veľké konflikty do spoločnosti. Ekonomické dôsledky vojny Choré je, že životná úroveň v Európskej únii klesá, ale historicky zarábajú zbrojovky, upozorňuje Glik. Myslím, že už aj na tejto vojne zarobili dosť. Treba to ukončiť, kým je ešte čas. Kritika Európskej únie Glik kritizuje postoj Európskej únie, apelujem hlavne na predstaviteľov Európskej únie, pretože je to hlavne Európska únia, ktorá ekonomicky krváca kvôli sankciám. Nemá tú kapacitu sa venovať problémom, ktoré ju trápia, hovorím napríklad o migrácii. Som zvedavý, kedy to pochopia aj v tej Európskej únii, uzatvára Glik. Iná možnosť, ako tlačiť na obe strany konfliktu, aby sa dohodli, jednoducho neexistuje. Inak nám tu budú pribúdať atentáty, konflikty medzi občanmi, ekonomika bude padať. Prilieva sa olej do ohňa a riskujeme Tretiu svetovú vojnu. Preto sa pýtam, komu toto vyhovuje.